Pozdravujem vás, priateľa, volám sa Jozef Filičko. Rád by som ukázal krásny 6-izbový rodinný dom v radovej zástavbe vo výbornej lokalite s praktickou dispozíciou, umožňujúcou využiť nehnuteľnosť ako celok, prípadne jej rozdelením získať dve samostatné bytové jednotky, a to len 5 minút od centra. Poďme sa na ne spoločne pozrieť. Pozemok rozlohe 441 m2 nám poskytuje 4 parkovacie miesta. Samotný dom má 145 m2 užitkovej plochy. Na prvom poschodí sa nachádza otvorený priestor s predprípravou na kuchyňu s obývačkou, detská izba, samostatná toaleta, kúpeľňa, a hlavná spálňa. Na prízemí sa nachádza chodba plne zariadená kuchyňa s jedálňou a obývačkou, samostatné WC, kúpeľňa a dve nepriechodné izby. Z kuchyne je výstup na západnú terasu s predprípravou na exteriérovú saunu, z obývačky a z jednej izieb je zas výstup na východnú terasu, kde sa nachádza aj predpríprava na bazén. V blízkosti sú na jednej strane samotné centrum mesta a obchodné domy, na druhej strane je dom v úzkom kontakte s prírodou. Pri jeho výstavbe boli použité kvalitné materiály a celý dom je možné ovládať pomocou aplikácie rovno z vášho mobilu. Broker Consulting. Financie, reality spolu.